Zdravíčko, lidičky, ideme otvárať Soulstony a aj Shardy, zase nás bude viac, pretože ideme týmto Path of the Clover s tým, že ja idem cestou po získanie týchto 200 bodov, čiže túto ľavú stranu plus pravú stranu, to je taká tá budžetová cesta pre tých, ktorí chcete do Festival Titan Eventu získať čo najviac bodov, čo najefektívnejšie. Tuto je dokopy 1500 bodov, ktoré môžete získať, aby ste získali Armanza. Je tam 200, bude sa dať získať o 250 viac, čiže až 1750. Takže môžete 250 týchto bodov skipnúť s tým, že v tomto evente ich je 200 a ja pôjdem práve po ne. Ostatní ľudia pôjdu aj po tohto Padraga, Grand Oak Padraga, ktorý je reálne hodne dobrý champ, dáva... Alajaták plus filuje termeter, removuje debuff, vydáva increase speed buff, plus dáva buffy na začiatku kola. Takže naozaj skutočne, povedal by som, že až taký, že výnimočný champ a určite sa oplatí, ak máte na neho. Ja na neho nemám, ale mám na tie ostatné a preto ideme teraz otvárať. Plus tí, ktorí majú naviac, tak otvoria aj viac. Let's go. Dobre, a jaké? Idem na to. Čo jaké, povedz. Nič, už. Oho, dobre. Serve. Začne. Ja si to dávam, že aby som vedel. tých hlavne. Ja si to dávam tak, aby som vedel, že koľko je z oného a koľko je. Lebo z toho aspoň vieš, že nejaké 2 týždne som to šetril. Jedno hviezdičkový, super. Ale počkaj, 6 ti tam aspoň padla. Úžasné. To je čo, 100 bodov? 50? 100. Fuj, tento nechuťák. To byla fúze, nebo něco takového, ne? Prostě epic fúze. Mhm, ano, ano. Před Vianocami. No. Tu. Ty kokos. Klasi, tě hvězdy ale padají. Mám dobrý, hej. Aha, sice Ankaru tam mám zbytočně. Na tu mi už padl čtvorkový. Takže nie, nekontroloval. Hlavně Jurko, ty si tam dej, Akryziu. To má dávno. Tu tam normálně mal ještě před tím, ako mu padla. Aj keď sa to nedá. Vieš čo, dám tam vlastně druhou dači, na ňu mám iba na jednej zatiaľ. Dobre. A v halu už tam máš tam borda. Jakože posledný čem, ktorému by som to dal. Ja tam mám akože zo srandy, že by som spravil ten meme tým na poizny do areny. Ja, tak. Takýto som ja špekulant. Dobre, teraz to len tak rýchlo prekvapíme. Aha. Alas! Jasné, že tento X-tier. Tvoj. Aj no, tak to ten skurvene. Tento tvoj proste. Toho mám už aj... Oh. Ako nejdem to teraz predávať, lebo čak misie na to budú, ale... Toto všetko sa minimálne predá. Mhm. Dobre. Ale! America! Fuck yeah! Jako je v zemi horších hamburgerov? Krásná zima tu. No tak to áno. Zima. Však aj tak chodíš v kraťasoch, to není jedno, aké počasie pre teba? Robím si srandu, že je zima. Ako do Košíc ste ešte nedošlo, tieto vtipy. Cez atlantické takzvané. Prečo? Lebo na Pugačevo je výluka. Proste, Ivan, ty máš akože do silvru. Čo chceš otvoriť za 600 tisícami? Tých 20 tisíc. Nepripravený, idem na to. Ja som vždy pripraven. Čo je toto za čempa? To je ten? Firol. Blizzard. No tak to nedá ani jedného. Však... To nechceš, aby ti padlo. To nepraješ takzvané ani nepriateľom. Ale mohlo by jen tak by proste mohlo blisknúť. A to akože už končíš otváranie, hej ty. Nie, však ešte aj primal šardy. Ale u mňa áno, u mňa je toho najmenej. Ja práve že začínam, ostatní všetci ešte iba pôjdu. Čiže som prišiel na čas, okej. Okay. Ale! Oho. No jasné.
Genzo, ale čau. Jen to tak, proste blízklo. Dobre, ale teraz je to po pár šardoch, myslím. To ani nebolo, že nejaká hrozná táto. Hop! Tak to pohra. A je aspoň druhej? Myslím, buď druhý alebo tretí, ale asi druhý. Dobre, pozrieme, že koľko bodov ešte potrebujem. Len taký genzín proste, len taký fukot. Len tak proste. Tak 15 000, Sacred je 4,5. Koľko potrebuješ? No, nejakých 20, myslím. Čo sa ti nechce robiť tam diversi, čo? Nie, na body do tohto Titan eventu. Že hop. Ja je body. Hop. Aha, tak viac budem musieť mať. Bodí. Je to tak. Ešte 3000. Ešte 3000, to znamená... Že tady koupíš 2. Toto plus 600 bodov nestačí? Toto je koľko? Stačí. Nie, toto je 1500, že? 5500, aha. A 6 enchantov, to je krát 300? Aha, ne, krát 100. Ne, 300, áno. 300, no, 100, tak toto stačí tým pádom. Pojme úplne... Hele, to si ešte, no. Dobre, vypravený. Jejda. Proste to, toto sú zahojení chlapci, proste, jak blázeň. Ty sa mi celý čas smeješ, že jak ja nemôžem mať proste silver a ty si jeden z tých už, čo proste tiež nemá. Áno. A nevyrolované. Ale však, lebo som to, oné, omylom odklikol. Mám nafarmené len... Dobre. Proste dobre. Čo narobíš? Trojhviezda Rerko, proste, dovidenia. Nebavíme sa vôbec. Hopa. Dobre, a jak otváram, tak rovno to prepínam, povedzte na koho. Prvú ja. Dobre. Kreša. Nie. No, na Kreša. Kreša, pína kameru, na ňo prepním. Nie, som otvoril. Akurát leží na pláži. Dole bez. Jurko, ale len dole bez, hore oblečený. Len dole bez. Mám mikinu a dole vajčiska. Zapínam. Tu je betné. Dobre, idem ku standovi. Je to na tebe. Kontrolu tady. Dobre, Sigfurt tady je. Takže... To je standov osobný kanál. Espania. A jak sa povede vec to, no? To určite dá dole vedieť niekto do komentáru. Viete, čo je najlepšie? Že Standa normálne už očakáva z každého tohto prímalu, že padne mytik. Aha. Áno. Mohol by len tak. No, len tak. Len tak, že dobrý. No, dobré, nevidelo dneska, nevadí. Jedeme ďalej. Tady som, že presne nula. Ale mohol by vypadnúť ten epic. A Krešinger, ty nám voláš přes vesnický rozhlas, nebo? No, má takú tú vysielačku s tou takou ťažkou stanicou proste. Ale zní to tak, jak kdyby byl ve vesmíru proste. Nie, ja vysie, čo má napadané. Počkej, kolik som to otevřel? To hentry, čo ho balónu vyniesli hore a potom skákal voľným pádom, tak to asi tak znelo vo vysielačke a Kreš. Čo heliové balóny ho vyniesli hore? To ani neviem. Jak nevieš, ak to Red Bull organizoval. Nevieš, to bolo zase pred 8 rokmi, 9. Jaj, a to neviem, že ho heliovými balónmi. No. Však on je Felix Baumgartner. Felix. A to je známe meno, že to mám poznať? Opa. Nie, ale... Iba z tohoto. Tu udalosť si mal poznať. Ale však tu udalosť, áno, takéto jak skočí, ale nevidel som, že z čoho, alebo čo. Ale Truat, let's go! Dobre. Truat sa počíta.
Pa, vyšli z apotekary. Vidíš, aspoň výžlist funguje. Jsem rád. Ještě, aby si nebol. Není dobrý teda žádný z hentých čemů? Jak myslíš? Z tých troch. Čo jsou oné v evente teraz? No podle mě nie. Já mám za to, že nie. Ty to mají všetci increase resist, všetci traje. No, čaká, to aj je taký poslabší buff. Nevyužíva sa to na nejakého bossa, alebo niekde? Mm-mm. Ono to je, vieš, to je ťažké udržať na tých čempoch vôbec, aby mali stále ten dep. Keby to bolo napríklad, že troj, alebo dokonca štvorkolový, tak to by sa dalo nejako, ale... Jeden tu má trojkolový. Ten Gruntýr, či jak sa volá? Firol. Firol? Toho presne potrebujú, taj toho žebráka. Na Mikage. Hm? Tak ešte, že ti padla na ňo sola. Mhm. Jsem rád. Tu. Karol. Takže tady... kolik potřebuji? 3, když otevřu 3. Zkusíme takto. Že by si pošetril Eternal? Ne, to budu muset určitě. Ale že budu mít ty mince, víš? Aha. 300 minci. A Eternaly poješ 3? Či 4? Či koľko? Jako můžu jí hit. No, To si mal prečo na vyšliste? Já už nevím, koho tam mám dávat, já nemám prostě... Prostě lepší. Anax! Prostě Anax na vyšlist! No hele. Já už nevím, koho tam mám dávat. A čo máš 6 hvězdových epikov, akože... Prostě Anax. A ty máš Astarly 6 hvězdovů? No však to vypadlo ve stejný den jako tobě. Však... To ten jistý opening, no. No počkej, kolik potřebuji? 51 tisíc, no tak to potřebuji ještě moc. No dvakrát toho no, nic. Ještě. Včera akože... Koko za tento fakt není akože zlý. Ten epic, či ten Voidový. Není dobrý. Počkej, Voidový? Hej, ten čo Johnny mi písal, že je ako lepší Chris. Jasné, ako Voidový je dobrý. Lieta. Je Warlord, šestko je Warlord. Grázur. Grázel. Počkej, mal ti padnúť znova Anax. A poďme. Co to je? Yes! Kameník! Kameník! Kde jsi kameník? Kameník. Kluk s kamením. Ale ne, toto nechce. Čany! Víš, kdyby to bylo boru do CVCčka? Poďme! Korugar. Co? Co spýtaj, ja Diosa, ako ho má postaviť? Kto ich otvára? Dobre, aj ty, že? Pome! Aleba! Lili. Tak to si tady použiju rovnou na druhou dačis. Let's go! Plus 3? Co? No však akože plus 3 hviezdy. No. Vosum. Já chci... Ty vole, když... Já nechci otevírat moc těch enchantů. Ok, no, tak... To je tak, když jsi dostal do takového štátia, že Eternal tě je méně prostě zlacný jak enchant. To je normálně piči to. A tak víš co, na ty Eternaly nebude žádné X2 a... To nevíš. Kdy to chceš otevřít. Ne, to neměl být epic. Dobre, kolik mám teď bodov? 104, 103. Čiže to by ti malo stačiť. Vyklikaj. Rýchlo to vyklikaj. Nesprav chybu. To je hotové, že? Tady ta strana. Tam príjemný klíček. To musím jít proklít, že? A potom cez střed.
Hopči vrybča. Ty kokoza, na to, aby si získal ještě 2200. A to avatar je kolik? 9000. 5200 to je 8 modrých. Čiže 105 je treba. Nie, 106. 106 je na čempa teda treba, nie 103. A za ten je 300, že? Takže 3000 za 10. Mm-hmm. No dobré, no. No dobré, no. No dobré. Aspoň na epic. Je, vidíš, pozrieme sa na toho Genzina, že koľký je. Fiction Guardian. Prečo to hraš viac? Čiže lebo ide aj po tú ikonku. Ja aj ty chceš tú ikonku. Mm. Tu krásno. Ty môj kokos, to budem musieť... Bol Genzin iba druhý. Ale počkej. Druhý. Ja asi počkám, kdyby mi padl nejaký sakret nebo nieco ešte to. Nejak dlho to je na 3 dny, ne? No isto, hej. Aspoň do štvrtka no, to bude. Těch jsem otevřel 30, těchto kolik? 4 a těchto 7, ať to můžu napsat. A tím pádem... Mm-hmm. A to nechci. Tak vo videu si to zrátaš, ja to tak robím. Co když by som si ho teďka nepiknul, tak mi ho hodí do inboxu? Do inboxu? Nie. Podľa mňa nie. Ty si ho musíš kliknúť. Ale akože nemusíš tak. Ho kliknúť teraz, ale ako musíš. Ono by tak ti to... Kdy bych ho klikal. No ono by ti to inak vymenilo tieto body za silver. No tak... A to sa vyplatí. No, tak počkej, ještě otevřu dva ty, já jdu do piče. Pardon. Čo dva ty? Normálně nejsem zprostej, ale... Adios mě donutil. Hajzel. Prostě piešťany. Špina skurvená. No, normálně vychovávají násilníkov. Vždycky si chcel dostat Gatora. Ale! Ne. Tu je Amphirius. Amphirius. On je ti súdený. Tam ako není proste cesta. Kapeš, jeho vyhodíš oknom a dojde proste z pivnice. Počuje to, ja normálne otvorím všetko, čo mám a ešte stále mi bude pár tisíc chýbať. Ale počítaš aj s tým, že akože predáš nejaké sol tieto srandy a z toho ešte otvoríš? Nemám čo predať. Ale však z toho, čo otvoríš? Kúpil. No počítaj i s tým, že ti môže padnúť nejaký sakrad ešte v prúbiehu. Ako, ale Marec, ja myslím z toho, čo teraz otvoríš, jak standa teraz predáva. Dobre, na koho ideme ďalšieho, povedzte. Marco, ja. Dobre, ideme na Marca. Tak idem na Marka. Počkej. Poď, makaj, zaber. Ready? Áno. Dalej. I was born ready for this. Aspoň ta Lily. Marko, jaj ty. Kde sa dám? Dám sa na druhú stranu. A teraz nám všetci, ktorí sledujete toto video, napíšte pod video, čo vám popadalo. Ivan si bude všetko čítať od jedného. A zapisovať. Až po a posledný. Potom sa vás na to opýtam o pol roka, či si to pamätáte. Ale mieli by sa to video teďka stopnúť a dát na to video like. Ale pozeraj. Trojviezdičkový Tarhy. A Tarhy mu na Instagram i dvi nadat. Do DMs. Áno. Jen tak. Keď neviete nájsť Tarhyho, tak... Martin Schwarzenegger. cez môj profil, u mňa dáte follow a cez môj profil viete nájsť Tarhyho. Ty kokos, to máš nejakú vyšlistový Tenix. Počúvaj, ten Wukong mi najprv padol jeden hviezdový, potom dvojhviezdový, potom druhý dvojhviezdový a teraz trojhviezdový. No. A to sa vyplatí. Akože keby mi padlo 6 hviezdovi, tak to by som akože kričal. No. Kdyby mne padlo 6 hviezdovi, tak mám rýchlejšie ako Tarhy arbitrku. Tak to mi musím teraz otvoriť sa ho. Klasický Firol. Pitiona. Pitiona, no. Počúvaj, ja som dúfal, že... Vedel, čo je Pition. Ja som dúfal, že mi padne viacej týchto oných. To takto mám 9, to sa mi nechce odklikávať po jednom.
No koľko a... by som musel tu napredať, aby som... Asi hodinu. Aby som musel strašne veľa predať. Že... No však ale to sa ti oplatí predať. Však predaj ale všetky jednotky a dvojky. To bude dlho trvať. Zakni si hore jednotky. To sa dá. Zakni si hore jednotky a dvojky. No, no. Aha. Ty kokos, inak to som ani nevedel, že sa toto dá spraviť. No, máme tie legendy. Ale prestan, prosím ťa. Tie nemusíš, toho Nobila kľudne môžeš. Dvojky si naklikni, nebo prodaj to prvý. Daj sale a teraz dvojky, no. Všetkých tých epikov môžeš. Všetkých môžeš. Yes. A teraz no, aj to dvojhviezdičkové Wukonga. Hej, to dvojhviezdičkové Wukonga určite. A trojhviezdy rerka kľudno všetky bývalé. No, hej, rejka. Asi, že? Áno, áno. Aj tu maskovanú, aj tu vedľa nej. No a to už budeš mať dosť. Z tých epikov si nechaj iba sírku a ja aj máš dosť, tak môžeš. No. No, to si pak protriedíš. A pomer. Krisk. Máš rúfam ve výkosť? To je mohol, nemám. Mám to nekryté. Nemáš ho vo výšliste? To daj okamžite Krisk. Mám taký nepríjemný. Však ty si mi povedal, že nekryté tam mám mať. Ja, tak Wukong ako to máš preč? Dobre, no. No. To Wukong asi môžem dať preč. Teda. Máš trojkového, tak... Aj keď zase z tohoto veľkého by mi mohol padnúť. Čepeš. No poj na to. No dobré, no. Tak dávej. Dobrý začiatek. Yes, Fenkleric, nice, revive. Ja to nebol Spider. A ja som si myslel, no. Oh! Nice! Ajajaj! Výšli zafungoval. Easy Sunday, čiže jak sa tomu nadáva? Áno, Sunday. Pohoda. Nice. Flash 4. Predĺžovanie cooldownov, nice. Ešte pozri. Ešte 40 tisíc bodov mám iba. No dávaj. Ešte skús pozrieť, či tu nevieš popredávať nejaké 6 zvezdy. Tady máme výhled na... Tam už nemá veľmi ťažké teda. Apokalyptické miesto. Tu prečo sme na... Ja som si ešte pustil onoho. Nie, čo ste videli? Ide ešte iba plochu. Jaj, dobre. A tu sme mali vidieť plochu? No, niečo som altaboval, to je jedno. Tak toto idem otvárať všetko, hej. Jo? No. Aj bolesť. Ale. Najstaršon hneď od začiatku. Helgeza! Si nejak v Mercy, nebo si teďka otevřil? Neviem. Teda, nebo pozri, Fenkleric ti padla sola a hneď aj champ. Kunajči. Jo, ja teraz budem vám strihať a strihať do noci to video. Nebude strihať. Proste veru vezme nie. Ten záznam a hodí ho tam proste tak, jak je. Áno. Proste veru nie. Jak Mr. Kotlebis. To bude proste propracovaný strih, tam budú normálne, že strihy v tom videu, tam budú proste animačky. Teraz, jak povedal veru nie, tak som do toho Kotlebu, jebože, veru nie. A určite nie, veru nie. A keď budeme odchádzať, tak tam do toho Fica, že dovidenia. A na tých lyžiach, bežka. Na tých bežkách to je najväčší frajer proste. Proti ne, normálne môžeš ho neznášať, ale keď vidíš to, to s tými bežkami. Your argument is invalid. Tomu ver. Proste iba, že frajer. Poďte to prímali, to je taký skem, to je extrém. Počkej, ja ho tu asi aj mám. Nemám? Dobre, koľko mám teraz? Má... 17, no. To je málo, že? Aj to Tariho mám uloženého. Niekedy mi to ide, niekedy nejde. Ale väčšina mi to nejde, ha? Musíš tie enchanty. Dávaj, otvoríš. 63.
Asi musím. A to jak to, nemám položeného toho kotla? Nahý, na pláži. No, to bude aspoň motivace. Môj deň, zase... môj deň a môj noc vyzerá tak, že chcem spať. A ja teď tu, a ja teď tu, a ja teď tu spať. Tarhy už povedal niečo za tento opening? No, no, no. Dobre, dobre, klasika. Nie spí? On tam zase niečo zandá na konci. To čo je za čempa? Auk, spome. Merovka. Merunka. Klikni na ňu. Na fúze byla. Merunka. Toto. To je smerovka. Aha. Smerovka. Ty kokos, tak to úplne, že sa mi zdá, že vidím prvýkrát. Proste smerovka. Proste klasický blinker. Ale Tari. Martinko. Čo to stalo? Padlo niečo? Ja som bol sprche, ja som si bol nabrať. Ale. No. Takže nedal si iba taký príjemný oný lofík. Nie, mám cestovinky, mesko na Tarhy, šampiónu. Aké... Dobre, ale robila ale... novinka. Berto, Tarhy tak... padol hneď, ak si došiel. Daj mi ho, ja ho potrebujem. Hlavu, v editu. A ja ho potrebujem. Tak a mne chýbajú dvaja. V tom videu z Bystrice, jak tam proste na chvíľku. Ja som z Bystrice, no. A jak to normálne neviem, pasovalo na Tarhyho. Ja neviem, či bude mať miesto. A jediný rozdiel byl, že ten Raidový neměl teplotu, ten náš měl. No, nemám. Co mám teraz? Máte jedno šťastie, sme tej chory, lebo vy ste... Koľko máš bodov? To teraz by si nevedel ruky otvoriť. Málo. Ja to naháč do toho rezervovku. Však to naháč. 96. Tak to naháč, hej, hej. Však má plné volty, to čo si myslíš? Aha. Má miesto trošku. Plné volty, čo si myslíš? Prečo si začal práve týmito a tam tie hore si nechal? No, dobre, 20 ti stačí. 20 ti stačí. A... Kto je z nich akože oblečený? To je jedno, to proste daj, že destroy. Ale však, počúvaj. Jak? Destroy. Daj destroy, to bude hovno. Počúvaj, to nie je šanko. Jak mohol byť oblečený, ale však všetci mi teraz spadli. Jak mohol byť niekto z nich oblečený? Však všetci boli level 1. Boli. Proste oblekáš náhodných level 1, že ti nie. Či to som ho už samonol oblečeného, alebo ako? Že po novom už také vymyslí? Tebe už padajú rovno aj s gírom, hej? Ale! Aha. Suzerain. To je topka. Ale počúvaj, nie, on teraz ako úplne, že bez nejakých legrácek je reálne už celkom dobrý, že akože není taký, že ho ideš hrať do arény, ale ako využiť sa dá. Ivan. Nie. No, tak počkaj. Dá sa hrať asi tak, jak ja hrám napríklad kokos Erola a podobných toho Rubára a takýchto, že proste normálne akože použiteľný čemp. Ale Marko, u Marka bude použiteľný, keď on nemá moc čempu. Ty si uvedom, že ty ako influencer máš dosah na tých ľudí, chápeš? Dobre, ja ti schválne poviem, čo robí Suzerain, lebo on bol buffnutý. On reálne už není také hovno, jak bol. Tak rimuje deva, však to zahra proti Mariške s bombami. Nikde inde sa nehrá. No. Suzerain Katon, áno, rimuje shield, block damage, unkill a dáva 100% heal reduction, ktorý nemôže byť resistnutý, ale... ako A2 má 100% šancu na weaken a 75% šancu na decrease death. A na A1 má AOEčko, kedy má 50% šancu, že dáva decrease speed, čiže jak Krisk. On je reálne už teraz, že pohodička. 3,5 ešte mi chýba. No, či padne sakret a bude pohoda. A to zo zelených nahrabem. A nebo si sa easy 3,5 tisíca. Ty sa nebodujú zelené podľa mňa ani. Dobre. Aj nejaký no, mortal ešte získa, že tak. Teď nás čeká šestková akrizia. Už ide iba Juríček. Nemá to kam uhnúť proste. No poď Juri, no. Bolí ma triceps. Aj mňa. Vyhovorky? Dobre, no. Chce mi to mať seklo. Kde mám to? Áno. Internet. To nekúpíš za 11, hádam. Dobre. Kde to by mohlo? Ty si blázon. To by tako mohlo. Nie, že mohol, mal. A ten druhý musí byť dvojklik. Musíš prekvapiť tú hru.
Escape daj, escape. Prekvapil nás. Môj blázen. Nice, prekvapil si ju. Videl si, jak si ju prekvapil tú hru? Normálne nečakala. 21 na rerok. To bude 22. Pôjde, však dajte mi, ja to potrebujem. Nie, však ty nevieš, ako funguje Mercy. Každý 60. je epic a každý 400. je legenda. Oh, yes. Nevedel? Môj. To by padla Akrizia, co by si chtiel, prosím ťa teďka. A kde si sa to dočítal, Terhy? Počuje na jednom denníku na Facebooku, alebo magazín, to je, neviem. Magazín. Elegajus! Woo! To pája zo sračky. No. Adios, vyplaz jazyk, jak Elegajus vyplazuje. Počkaj, není to druhej? To bys aspoň do toho. Do Faction Guardians ti tam pomůže. Adios, rychle prepni kameru a vyplaz tak jazyk. Máš kameru? Á, Adios, máš už nemám kameru? Nemám stále. Áno, áno, ty bys to měl to. Počúvaj, ale ty už musíš vyzvihnúť, lebo to ti už, oné. Ja viem, ale pošlu mi ho naspäť. No to musíš vyzvihnúť už. Zajtra pôjdem. On nemá na to dva jazyka, čo si blázen. Takže příště lidi, při dalším openingu. No, všetci ľudia, follow na Kiku, Adios 32. Áno. Bude streamovať Omegle. Nie, však na budúci Discord bude, na budúci opening bude aj s kamerami, chápeš, dáš tam proste do toho neho všetky kamery, keď by tak to tvárať. Áno, jasné. Ale tichý mytik. Fatman. Proste Fatman. Oni všetci volajú Fatman, neviem prečo. Živé toho tak nevolal. Neviem, aj mňa volajú Fatman, a tiež neviem prečo. No, neviem tam. Tarhy dojde s novým účesom do roboty a kolega sa ho pýta, že čo má taký pupok cez tričko, ne? Nie, že aký má účes. No. Si pamätáš, to som ja už zabudol, na čo si to pripomenul. A teraz už nemám. Už brucho je preč. Už nie? Už ti hovoria, oh, že kde si prišiel brucho? Počkaj, ty budeš Mercy, ne? Ty nie, už nechodí, už aj neukazujem na oči. Neviem, vôbec. Double Lego. 12 som teraz. 12 som teraz. Ty si cez to extra Lego neotvoril? Ne. Sice to som iba ja s Crashom, a iba ja s Crashom tuším. No. Povedz mi, kde si včera bol? Si zase ožratý. Dobre, teraz Tarhy, ty si otvoril od vtedy, od tých 17? Ty úplne namol. Či ty teraz vlastne... Oh yes, nabitý. Nabité Mercy, klasický. Tarhy to stratil. Ešte, že tak hrozne spieva, že to ani nezachytí YouTube. Veš, keby lepšie spieva, tak hneď, že tam ono je žltý dolár. Bum! Počkaj, Afidius padá každému proste. Ankara Messi. Bum! Na čo klikáš? A to je halus, že Ankaru to ukázalo Adiosovi, že ju má. A pritom ty si ju ešte nepotiahol, nie? Potiahol. Už ju potáhol. Aha, už ju máš. Okay. Včera som ju ukázal zobrať. Či nevčera, to bol predčerom. On, že prvé bolo, že počúvaj, a na čo mi bude, ja ju nechcem. A že Adios zoberiu, však teraz je chase, alebo niečo, potrebuješ body. A on dobre, zobral ju. A zrazu, jaké máš na ňu masterky? A že na čo to pýtaš? No však už som kúpil za 900 masterky. A že ju nechceš hrať. No a čo, ale masterky nech má. A to si predstav, že ja hrám dennodenne, hovorím, že Adios, ukážem ti moje masterky, ja som klikol a prázdne. A ja takisto, ja mám na nej štvorkový blessing, ale mám na nej proste, že 5 masteriek. Ja mám štvorkový blessing bez masterok, no. Adios už mám masterky, ale nemá build. No. Čak Adios kúpi masterky ešte skôr, ak má full ascent. Aaaa, pozor! Pozor! Čo tam klikol? Odpadol internet, chlapci. Nemá silver. Ivan, ty jediný, ktorý ty kraváš. A čo mám? Čo mám dať preč? No však predaj, však tam máš kopec toho. Ten build z barona prodaj rovno. A to načo si predal aj ten... Ani čo. A jeden si predal aj čo bol na 12. To nevadí, to nebol isto dobrý, keď iba na 12. Kde si včera bol? Double click a... Daj daň daň! Vergum, Karl, let's go! Vyvieban si to, čo je zase toto za šťastie? Daj mi to rýchlo! Akrizia!
Lord Počkej, však to bol tvoj obľúbenec. Lord Champfort bol tvoj obľúbenec na Ice Golem. Počkej, ne. Toho si neměl prodávat. To si ho predal? Mám jedné. Jo, a ty máš dvakrát. Na okay, dobré. Dobré. No dobré, teda čo mám prodej klidně tu čtyřku. No, kolik máš budu? Málo. No, však musíš ještě ty Eternaly. Eternaly musíš, ty tam psal, že mi můžeš koupit kolik, 4? No tak minimálně tyto dva. To je 15 tisíc, to máš 90. A ještě budeš muset jeden. Ještě nie? Prodáš. 7,5 je Eternal, či koľko? Jo, 7,5. Kde si čiže bol? Pixiel. Akrizia. Akrizia. Nie. A drž bolo, ti budem dotušiť. Pesne, ty Elenaril nikde nehráš, že? To som hral Kalbosovi. Akrizia? Nie! ja, že Elegaius, to mal byť Elegaius. Prečo Gamoran? Rovno prodej. Ale Gamurana má... Však Adios Gamurana hlavne Gamurana hrá. A? Ono hráva. Vidím, keď na level 50. Ale hral, teraz sa mu niekde robil do nejakej tejto blbosti. Tak to si mu veľa lásky teda nedal, no? Do kursy ty. Ale nie, ale ako áno, vieš... Ale reálne na Elenaril, napríklad ja Elenaril reálne hrám v kľudne 10 stage v Kursity. Že no, ako to sa reálne, tu to vieš hrať aj proti Ice Golemom, proti to normálne akože využiješ. A tak Ice Golema nepotrebuje. Tam... Ale myslím, Kursity, vieš, v Kursity. Ja, tak to, aha. Že tam proti tým Ice Golemákom ti to celkom... Chlapci, máte niekto zratané? Koľko bodí treba po 25 shardov? Áno, čo? Áno. Co? Jak po 25 shardov? No po 25 tých fragmentov tej epiky. 25 fragmentov to... sa... Jaj. Jo, on myslí tú epiku. Tak to nie. To ti stačí, ja neviem, 10 tisíc? Nie. Né. Nie. Viac. 15. Dobre, Adios, ty už nejdeš otvárať, či čo to robíš? Ja to 25 tisíc mi treba. Ja si počkám. Počkaj ešte. Lebo Tari ešte ide otvárať. Tari zapni za telony. Ja nejdem nič otvárať. Však teraz nad tým rozmýšľaš, takže ideš otvárať. Počkaj, koľko? A ty si kalkulačka, Johnny. Koľko? Potrebujem 25 tisíc bodov. Jak to získal 25 tisíc bodov? 9. Dobre. Však tak, jak ja som získal 21 či koľko, tak jak ja, len otvoríš ešte o 4 tisíc viac. No, to prodaj, na co to... Stačí ti otvoriť 5 sakredov a máš 24 alebo tak nejak tisíc bodov. Tarhy. Ja som Mercy, nechcem si minúť Mercy, chápeš? Ešte prosím, Akrizi, Ale bolo to blízko. Armina, Akrizia, vieš, to je podobné. Akrizia. To nemôžeš toto. Počkaj, toto si prehnal. Toto si prehnal. Dobre, už je normálne v tom štádiu, že by prehnal vlastne matier. On ti ešte padne z toho, dobre, ešte, Sendevila ti padne. To máš 1500, to ti akurát vyjde. Ze Sendevila ti padne. Ja nechcem robiť dunk divers, mi tam chyba ešte 1500 bodov a nechcem jammy dávať, tak mňa rozmýšľam, že radšej otvorím. No jasné, poď, dávaj. Dávaj share screen. Ja ešte idem pohádzať sem. No, tady zatiaľ share sem. Screen. Ale divaj, ha. Boom. 62 astralit. Počúvaj, nebude to v misiách? Boom. Dúfam, že nie. Podľa mňa ako možno aj áno. Nepotrebuješ. To mi nasala do myšlenek. Aha, tam mám trojkového Gamurana. Tak to môžem dať preč. Peťková Pixnil. Štvorkový Horse Ring. No, Tarhy. Ukáž, koľko máš Soulstone-ov. Dej pryč i toho Mythica, toho, co ti, ten Dark Elf, ten je fakt... To máš 3000 plus, to je 7,5, čiže 10,5 tisíc máš z tohto. To je Dark Elf. Keby si otvoril ešte 5 Immortal Soulstone-ov, to je plus 15 tisíc, to by si mal... To sa chcem dostať. No, tak 20, 25... 13. 19, 21, 22, 5, 23, 25 tisíc. No, tak to by si mal z toho, čo máš teraz Soulstone, plus ešte 5 by si ich prirobil. Nie, to radšej sakra otvorím. Alebo vlastne by si mohol... Eternal je 7,5.
Eternal je 7,5, tak to ty 230 z toho získaš. I aj tento? No. Ty hej, aha, hej, hej. Jo. Dobre, tak poďme na to. Dal si do wishlistu, co potrebuješ? Nepotrebujem nič od tej hry. OK. Ale Krixiu by si kľudne zobral. Nie, ona je slabá. Krixia, vlastne Krixia je slabá, on má Yumeko. To už nepotrebuje Krixiu potom. Vidíte, prečo akože nie dvojklikneš na to? Ja som tu jediný dvojklikač. Ja vlastne si šetrím na toto. Čo kupuješ? Jo, dobre. To neviem, či kúpto, prosím, nešetri si na nič. Ja som ich kúpil 10, alebo koľko, 12. Dávej. Dementi. Počúvaj. Ja, ale 3 čtvrte hodinové video. My keby sme Irelo Game... Už teraz už máš 41 minút. My keby sme Irelo v bare pri herni, tak ty koľko sme, že to čo by bolo? Ty máš tiež, ty opakuješ Zargalu, máš tiež vo vyžliste? Ty hajzel, a mne padá jedno... Počkaj, to som nemal dávať, nevieš, misia. Misia? Nevieš, čo to bude misii, bude? Čak, ale povedal, že bude, tak aj youtuberom verím. No určite tam bude, že daj aspoň 4 plus hviezdičkovi na Zargalu. Nice, Blancira, let's go Tarhy. Nice. Budeš mať lepší Doom Tower od Stage 100. Gomlok, let's go. Máš také šťastie, Tarhy. Fakt, mať aspoň kúsok tvojho šťastia. Hned by se hralo jinak. Je to, že spend 5000 Mortal Soul Coins in the market. 5000. Mortal... A to je nič, to je... nic. A dál? Purchase any 2 soul from soul merchant. Čiže kúpiť minimálne dvojhviezdu. Awaken a champion to level 2. A to je za to... Nie, to je že hociaké dve, nie? Ktorá je výhodnejšia strana? Táto či táto? Kto mi to vie zratať? No lava. Awaken a champion to level 2. O tisícku lava. Nekupuješ ten klíč? O tisícku lava. Tarhy, je to isté, len tam vpravo je ešte aj kľúč navyše. To nemôžu dať, to proste mi vyzerá rovnako opticky, že by som sa nepomýlil. Nemôžu dať tento kľúč s týmto vymeniť, demente retardovaný, sprostý ukrajinský. Dobre, takto. A však ty máš nás? Ty nepotřebuješ tam jako... Takže ktorá? Ľava? Ľava. Stredom. Počkaj. Počkaj, ja netuším, čo mám robiť, to čo je. Ty si viac stratený, jak ja. Neklikaj, ty deb... Doľava. Nie, on to robí na schvál. Na stoper... Ty jak... Čo? Nie. Jak čo? Áno. Čak. A čo teraz, že mám 3000 bodov? Však lebo však to sedí. Mal si 10 tisíc a otvoril si ešte jeden Eternal, to je 17,5, ty ešte musíš otvoriť. Čo? Ja som ti hovoril, že ešte, keď by si neotváral Eternal, tak som ti hovoril, že 5, no... Za toto je koľko? 1800. 1800. A ty prečo neotvoríš všetko, nech máš všetko? Nie, dávej, prosím, otvor primál. On by nedosáhl na všechno. Hej, na teraz dostane Krixiu Heisen. Ale idem dosiahneš do toho čempa. Počúvaj, normálne idem do onej Španielska, nech mi padne Krixia. Ja, že chápeš, aj mne niekedy nech spadne Krixia. Spadne do liny. Espanol 69. To ti dá... No, čo? To normálne napísalo. Počkej, niektoré slova to hviezdičkuje. Víš proč? Protože ve Španělsku se kurva znamená zatáčka. A jenom se to píše s co. Tarhy, nemáš ještě dost. Je normálně guma. Ještě potřebuješ 3500. To je jeden sakr. To video má, že 40 minut a pak dalších 40 minut. Jak 3500 je tam, Tarhy, potřebujeme ještě, víš kolko? Nie! Oho. Prvý? Oho. To je prvý. Staltus. Starý môže konečne hrať oného draka Hard Desinu s normé úspešnosťou. A jak nie vidíš? Ty si mi kričal nie, aby som mal malo bodov.
Ale však to už by si mohol otvoriť iba 3 enchanty alebo niečo také. Dobre, jak máš bodasy? Počkaj, počkaj, toto tu chcem, toto chcem. Nie, chod doprava, chod doprava, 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 chod, nech si zober si tie body, nie? No, proti 20 bodu. Energia a body. Áno, áno, áno. Tady proste chcel normálne 3 dusty. A potom keď tiež dačo padne, zoberaj si gemy. Zobereš si, áno, poď ešte, no, po, to... ešte pootváraj čosi, aby si získal aj tie druhé one body. To bys mohol, ale inak, no. Čak to má sakredo a sakredo, čo ti drbe? Počkaj, on zás robí proste iba drahoty a nakoniec aj tak otvorí všetko. Čo je za dva? On otvorí tieto body a nakoniec, počúvaj, on ešte nakoniec otvorí aj toho čempa. Nie, na to nemá, na to nemá. Ty na to nemáš. No, jeden sakrát a máš to. Jebrak. Ale stál tu prvý. Že kdyby teďka nakoupil proste, ne? No, no, že by tých za 15 tisíc... To čo je? To ja počúvaj, vy ste skémeri. Neumíš počítať, tady. Ty reálne neumíš počítať. Nie, absolútne. To je proste tu. To je proste jeden void a jeden sakret. Sakret je. Technická univerzita Košice, proste najlepšia reklama. Kto ste mladí rodičia, máte proste školopovinné deti, tak vychovávajte ich, že by išli na tú školu. Ty vieš, aká bytka v túto školu? No. Vieš, koľko vy tu chce ísť? Je to ja, tak? No. Že máte v triede 12 ľudí. No majú, že musia spojiť, že proste aj s babami. Aby bol dosť. Dobre. Musíte to spájať so zahradníckou, čo je vedľa. Ako trvá to už 47 minút, tak nedáme ešte nejaký 13 minútový program, že by to bola hodina? No dobre, však púšťam jednu live arenu a nedá. Crash by tady mohol zaspívať americkou. Ešte im ukážem, že jak je na tom najlepší Slovák v live arene, nech sa pozrú. Najlepší, opakujem, najlepší Slovák. Dobre, a všetci ostatní, čo máte v klane niekoho, kto je vyššie, tak dajte vedieť. Zo Slovákov, nie z Čechov, ani zo Španielov, Poliakov, Maďarov, ale zo Slovákov. Hlavne spozrite, že on tam strávil 3200 hier. Áno. Ak je nejaký Slovák, kto má viac hier, tak aj ten môžete napísať. Alebo Slovenka. Keď je to Slovenka, tak mi rovno píše na IG. No. Áno, Instagram. Tarhy, odpromuj sa. Aký máš Instagram? Ja som po vodičke. Cez môj profil si viete pozrieť Tarhyho profil. Martinko Klingáčik / Arnold Schwarz. Schwarzenegger 69, áno. Chesne tak. Vieš, čo sa skladá moje meno? No dobre. Zdravím všetkých mojich, koľko ste upálili. Dobrý deň, tátko, vieš, viete, čo znamená to my. Dobre, stačilo by. Dajte like, dajte v komentári vedieť, čo a ako, jak sa máte a vidíme sa opäť zase raz. Čavec, free to play by the way.